Otec pri pôrode alebo ako byť pripravený. Prítomnosť otca môže byť pre partnerku veľkou oporou a zároveň pomáha upevniť puto medzi rodičmi a dieťaťom hneď od prvých chvíľ. Aby ste boli na túto výnimočnú udalosť čo najlepšie pripravení, prinášame vám 10 užitočných rád. Prvá. Vzdelávaj sa vopred a zúčastni sa predpôrodného kurzu alebo konzultácie. Získaš predstavu o tom, čo sa deje počas pôrodu a akú úlohu môžeš zohrať. Druhá. Porozprávajte sa spolu o očakávaniach a otvorene komunikujte s partnerkou o jej predstavách, prianiach a obavách. Vaša jednota a súhra budú počas pôrodu veľmi dôležité. Tretia. Zistite, čo je povolené v nemocnici, nakoľko každé zariadenie má svoje pravidlá pre prítomnosť partnera pri pôrode. Over si podmienky, hygienické požiadavky a či je potrebné absolvovať školenie alebo testovanie. Štvrtá. Na očakávanú udalosť je potrebné si pripraviť tašku aj pre seba. Okrem vecí pre partnerku a bábätko si pribaľ aj niečo pre seba. Občerstvenie, pohodlné oblečenie, mobil s nabíjačkou, prípadne knihy na dlhšie čakanie. 5. Buď psychicky pripravený. Pôrod je intenzívny, môže byť aj chaotický či bolestivý. Tvoja úloha je zostať pokojný, empatický a oporou v každom momente. 6. Podporuj a nepanikár, pretože partnerka ťa bude potrebovať pokojného a povzbudzujúceho. Pomôž jej s dýchaním, podaj vodu, podrž ju za ruku, alebo v tichosti buď na blízku. 7. Rešpektuj zdravotnícky personál. Lekári a pôrodné asistentky sú profesionáli. Rešpektuj ich rozhodnutia, ale neboj sa opýtať. 8. Buď flexibilný. Plány sa môžu zmeniť. Môže nastať urgentný cisársky rez alebo iné nepredvídané situácie. Buď pripravený prispôsobiť sa vývoju. 9. Zachovaj diskrétnosť a úctu. Pôrod je intímna a zraniteľná situácia. Všetko, čo zažijete, si vyžaduje úctu a citlivý prístup. Aj pri následnom rozprávaní s rodinou či priateľmi. 10. Uvedom si, že tvoje dieťa prichádza na svet. Tvoja podpora, láska a prítomnosť budú mať obrovský význam pre vašu rodinu už od prvého okamihu. A na záver, o vašom rozhodnutí prosím, je dôležité vopred informovať gynekológa vašej partnerky. S pozdravom, váš lekársky tím.